Čaute, Štetule. Ja som top štetka, bola som aj bordel mama kedysi. Poďme sa hrať moju obľúbenú hru šatky rozkoše. Každá z vás má 3 šatky. Cieľ hry. Získať a udržať šatku rozkoše čo najdlhšie. Cez flirt, zvádzanie, tanec, striptease, veď to všetky poznáte. Čo ten Krištof zasa vymýšľa? Nech sa radšej vyzlečie. Tá, čo zostane bez šatky, vypadáva. Ale ešte predtým musí prejsť chodbou hanby a popritom zarecitovať báseň na tému Kde sa stratila moja šatka, tam odišla aj láska. Dnes budem spať bez ruže. 1 ruža, 2 ruže, včera mi stál, dnes už leží. 3 ruže v záhrade vášne, ona si čupne a je to krásne. 4 ruže, 5 ich kvitne, 1 jej spadla rovno do myšinej rite. 6. ruža sa len tvári, že je kvet, no vybruje v kúpeľni v škatuli od Noemi. 7 ruží, podprsenka, letí vzduchom ako sánka, on sa tvári jak elegán, no rozopína to ako orangután. 8 ruží, posteľ praská, ona kričí, to je láska. Dobre, ideme na to, kurviska, poďte si po šatky. Keď nám Krištof tak pekne zarecitoval, skúsim tiež. Ja som mala Berenika, šatka moja, to je pýcha. Ak mi ju raz ukradneš z chvosta, rozbijem ti hubu a spravím z teba trúbu. Najskôr zatiahnuť a potom ju roztiahnuť. Už sa teším, ako im ukážem, kto je tu hlavná kráľovna rozkoše. Jupi. Vyhrala som, žiadna sláva, zbieram šatky, som bordel dáma. Rastika si osedlám jak koňa, už mi neutečie, je v pasci môjho lona. Obraz som mu namaľovala len s čelenkou, jak bohyňa nahá jazyk do huby. Raz, potom znova, teraz mi nosí ruže. A čaká, kým bude zo mňa opäť panna. Gratulujem, Miša, vyhrala si, ale drž už prosím piču, zasa ma z vás všetkých rozbolela hlava, poberte si všetky pakšametle a choďte tam za plot, odkiaľ ste prišli.